A strašne si išiel na boku. Parádne, povedz, kde si až skočil. Nie je to také zle, čak. A teraz ten. Teraz tento. Počkaj, Bore. Aj, zdopa, akurát. Už som čakal, že sme vyjeli. Ale nechal, Lukáš. Nechal, počkaj. Musím to trošku nastaviť. Stoj. Ale to mám tiež pečo. Nechal som do toho obrumníku naraziť. Jaj. Pivo. Měl jsi si nohu. Dobrý. No Mišo. Jo, však hlavu zaskočil. Ja vieš, ako dá do vzduchu, to vyhodí strašne. Dajme to asi nižšie troška, nie? Do diaľky. Teraz som ho zvyšoval, aj ty si bambak. No toto strašne hrozne vypadá, to ma akurát tak dá na zem, akurát. Skús, uvidíme.